tým športom nepreháňajte, nie, ste už najmladší. To povedal. Starosta, srdcové záležitosti vo vašom veku, však to vás zabije. Ak neprestaneš hysterčiť, tak určite áno. Čo, vy niekam cestujete? Večných lovišť. Sledujte nové časti. Karol! Už si tu? A doktor povedal, že to má. To chlapi preci nemávajú ani tú cedulitídu. Horná Dolná. Taká obec naozaj existuje, však nebýva. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.